Barbed wires, lack of freedom, closed borders, the Iron Curtain. Those were the pictures of our country 25 years ago. Since then, the situation has changed a lot. The 25 years of marriage with freedom means a lot for all of us. Here are some opinions of people we have interviewed, what freedom means for them. Za tých 25 rokov sa toho veľa zmenilo, ale boli veci aj dobré, boli horšie. Ja si myslím, že ten vývoj, ktorý sme zažili, bol naozaj úžasný, neopakovateľný, jedinečný, pretože za tak krátky čas sa v živote ľudí málo kedy stane toľko vecí ako za posledných 25 rokov. Len si zoberte, že sme zažili 3 meny. Začali sme s Československom, potom Slovenskú korunu, teraz máme euro. Zažili sme Československo, teraz máme Slovensko. Zažili sme Varšavskú zmluvu, teraz máme NATO. Zažili sme byť mimo únie, teraz sme v únii. Veľa naozaj sa zmenilo. A na druhej strane, samozrejme, tie očakávania ľudí vždy boli väčšie, to je prirodzené. Vždy ľudia žiadajú viac a je to dobré, že žiadajú viac, pretože sú dobrým motorom pre politikov, ktorí sú povinní im aj dodať jednak to, čo slúbili, ale dodať im podmienky pre lepší život. Dokázali sme zabezpečiť stabilitu a verím, že dokážeme zabezpečiť aj rast. Tak máme 25 rokov po revolúcii a síce osobne som revolúciu nezažil na vlastnej koži, preto sa snažím získať čo najviac informácií z nejakých relevantných dostupných zdrojov. Ale myslím si, že revolúcia bola v prvom rade šanca, ktorá nám umožnila vytvoriť si život a spoločnosť takú, ako chceme my. A bolo to tých 25 rokov hlavne o nás, čo sme do toho dali, ako sme sa k tomu postavili, ako sme vytvárali našu spoločnosť a určite sme spravili mnoho chýb, ale napriek tomu je to pre mňa jeden určite z najvýznamnejších dátumov v našej histórii. A sloboda pre teba čo znamená konkrétne? Sloboda je pre mňa určite jedno z najvyšších hodnôt, ale sloboda potrebuje so sebou aj zodpovednosť. Myslím, že sloboda sama o sebe je málo. A keby si mal slobodu rozmeniť na drobné, ako by si ju rozmenil? Slobodu na drobné? No, sloboda v čom? Je to možnosť usporiadať si vlastný život podľa svojich predstav, viac menej. Takže o slobode by som mohol diskutovať veľa z viacerých aspektov rozoberať, ale ja ako 20-ročný človek som sa narodil už do slobody a najväčšou výhodou pre mňa je práve cestovanie. Hovorím to aj preto, pretože túto reportáž natáčame v Štrasburgu, vo Francúzsku. Jednoducho je to veľké pozitívum spoznávať kultúry, je to jedna z najkrajších vecí, spoznávať kultúry, spoznávať ľudí a cestovať po svete, objavovať krajiny. A keď je to bez hraníc a bez papierov, bez problémov, to myslím si, že to je najkrajšia vec, ktorá môže byť. Sloboda pre mňa znamená možnosť vykonávať povolanie, ktoré mám rada. Nikdy nezabudnem na pocit poníženia a nespravodlivosti, keď mi na konci základnej školy oznámili, že nesmiem študovať na pedagogickej škole kvôli tomu, že som navštevovala hodiny náboženstva. Po 89. roku som pocítila obrovské uvoľnenie, spoločenské, pracovné, po všetkých stránkach, ale v súčasnosti mám pocit, ako keby nám naspäť niekto pomaly a opatrne znova priťahoval úzdu. Mali by sme si dať veľký pozor, v prospech čoho a v prospech koho sa svojej slobody vzdávame.